Lavčík! Lavčík! Áno, pán kapitán! Lavčík? Lavčík! Tu som, pán kapitán! Choďte a prineste mi náhradný kompas. Rozkaz, pán kapitán! Dobrý deň, pán kapitán. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa cítite na našej palube? Perfektne. Výborne. Príjemný zvyšok dňa. Ďakujeme. Pán kapitán! Chlapčík! Kompas sme si zabudli na pevnine. Nevadí! Dobrý námorník sa zaobíde aj bez toho. Príroda nás nesla. A keď vás tu už mám, tak choďte do kuchyne a priniesie mi čaj s dobrým medom. Choďte! Rozkaz, pane! Dobrý deň. Dobrý deň. Po chvíľu prídem, Zlatko. Dobre. Pán kapitán, mohli by ste na slovíčko? Samozrejme. Viete, ja by som rád, keby ste nič nevideli. No... Ale pravda, že za menšiu odmenu. Nič a nikoho som nevidel. Príjemný či mňa. Ďakujem. Pán kapitán! Ned, už nie. Ale máme pre vás cukor. Nemaj! Dobrý deň, pán kapitán. Dobrý deň. Viete, chcela som sa vás opýtať, či platí, že dnes večer je ten večierok. Samozrejme. Pán kapitán, čo si mám obliecť? Poď, ideme. Teraz choď! Zavolaj mi dirigenta, nech s ním dohodne večerný koncert. Choď! Rozkaz, pane! Dobrý deň. Dobrý deň. Videli ste môjho manžela? Mal také biele nohavice a fialovú košeľu. Hľadám ho už vyše hodiny. Manžela? Nič a nikoho som nevidel. Je mi to ľud. Ďakujem. Pane, nič a nikoho som nevidel! Ale Plavčík! Pane, dirigent sa asi nenahodil. Zaobídeme sa aj bez kultúry. A teraz choďte do podpalubia a rozdajte každému tabletky na zabudlivosť. Choďte! Rozkaz, pane! Pán kapitán, nevideli ste náhodou toho môjho priateľa? Pán kapitán, čo si mám obliecť na ten večierok? Ja sa tak veľmi teším. Nič! Nič a nikoho som nevidel. Ach, tak. Nič a nikoho. Že nič. Dobrý deň, pán kapitán. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán kapitán, viete, čo ešte som zabudla? Ty si tu?
So sestrou? So sestrou! Lieky na zabudlivosť sa už minuli. Ale stretol som pod palubou niekoho, ktorý pre vás má skutočnú lásku, pre vás vernosť a pre vás milosrdenstvo. A pre vás, pán kapitán, 2 kilá trpezlivosti. A keď bude málo, tak možno aj viac. Plavšík, kde je to pod palubie? Pane, príď a prebývaj v podpalubí nášho života.